Čaute ľudia, toto je deň 14, čo každý deň otváram dve krejtky a dneska si ich otvoríme trochu viacej, lebo mám strašne zostakosť, to už mi párkrát padlo, ale na to je najmenšia šanca. Otvoríme ďalšiu dinokrejtku a tam je ďalšia kosť, takže ešte jednu, aj keď len dve a tam sú tie, to sú listy, a na to je aká šanca, no a to je to najmenšie. Ale otvoríme ďalšiu a toto je už štvrtá a tam mi padlo, to neviem čo je, ale vyzeralo to celkom v pohode. A ešte si otvoríme jednu inú, hentie som otvoril tie teda dinokrejtky 4 a otvoríme si jednu, ktorá Funkrejtka, čo tam bude? Húpačka, to už mi druhýkrát padlo. Ale aj tak je to v pohode. Nezabudnite dať like, odber, napísať mi nejaký pekný komentár. Dajte konečne už tých 500 odberateľov, fakt prosím, dajte ten odber, povedzte to kamarátom, pošlite im to a povedzte im, nech mi dajú odber, lebo fakt už chcem tých 500 odberateľov a toto je už všetko a čau.